Milí občania, otváram 8. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 8. Ospravedlnila sa pani Marta Hromkovičová. Do návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Petra Voka a ulicu Uhrovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby v návrhovej komisii pracovali títo poslanci. Ďakujem. Dobre, v poriadku. Dobre, ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem Peťa Holúbka a Dušana Hodeca. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice? Ďakujem. Zápisnicu bude robiť Martina Sikorová. Po ukončení zasadnutia obecného zastupiteľstva prosím poslanci ostanú na krátku pracovnú poradu. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom otvorenie, kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov, správa o výsledkoch kontrol a kontrolnej činnosti, zmena rozpočtu číslo 3 v roku 2019, máme tu žiadosť o predĺženie nájomnej zmluvy Pavol Prevaj s manželkou Máriou, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Dobre, dávam hlasovať, kto je za to, aby sme tento bod vypustili z rokovania obecného zastupiteľstva. Ten postup mal byť, že neschválime. Áno, áno, idem, akože tento bod zaradíme, zrušíme program a schválime nový. Tak. Takže zrušíme tento program. Dobre, navrhujem zrušiť program, s ktorým som vás oboznámila. Kto je za to, aby sme zrušili prečítaný program? Ďakujem. Dovolím si vám navrhnúť nový program. Otvorenie, kontrola plnenia, uznesenie, odpovede na dopyty obyvateľov, zmena rozpočtu číslo 3 v roku 2019, žiadosť o predĺženie nájomnej zmluvy, diskusia, záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili týmto programom? Ďakujem. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 29. júla. Uznesenie číslo 38 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku parcely registrácie číslo 1026/1. Ide o zastavanú plochu o výmere 38 m štvorcových za cenu 1,5 eura za meter štvorcových kupujúcim Jánovi Katerincovi a Martine Katerincovej. Zmluva bola podpísaná 19.6.2019. Dňa 31.7. prišlo rozhodnutie z katastra o prerušení konania. Uznesenie číslo 46 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia a užívania inžinierských sietí v rozsahu vymedzenom geometrickým plánom číslo 35 z roku 2019. Zmluva bola dňa 17.6. odovzdaná na okresný úrad, katastrálny odbor, ktorý konanie prerušil a žiada o vyhotovenie dodatku k zmluve, ktorý je toho času na západoslovenskej distribučnej. Uznesenie číslo 49 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku z parcely registrácie číslo 1026/1 ostatná plocha, čiže spolu vo výmere 137 m štvorcových Vilme Kovárovej, Jaroslavovi Kovárovi, Jozefovi Kovárovi a Alene Vinkovej za cenu 1,5 eura za meter štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86. A dodatok k zmluve bol podpísaný 27.5.2019.
Uznesenie číslo 50 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámenu z parcely registra E číslo 1008 zastavaná plocha diel 1 o výmere 61 m štvorcových a z parcely registra E číslo 1019/2 ostatná plocha sa odčlenuje diel 10 o výmere 62 m štvorcových podľa geometrického plánu číslo 86 z roku 2017. Zamieňajúci si nehnuteľnosti, ktoré sú predmetom zámeny, navzájom zamieniali. Cena pozemku za 1 m štvorcových je 1,5 eura. Hodnota pozemku vo výmere 61 m štvorcových je 91,5 eura. Hodnota pozemku vo výmere 62 m štvorcových je 93 eur. Vilma Kovárová, Jaroslav Kovár, Jozef Kovár a Alena Binková doplatili 1,5 eura do pokladne obce Borský Svätý Jur. Dodatok k zmluve bol podpísaný 27.5.2019. Uznesenie číslo 69 išlo o program rokovania obecného zastupiteľstva 24.6.2019. Uznesenie číslo 70 išlo o schválenie návrhovej komisie. Uznesenie číslo 71 išlo o overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 72 sa týkalo kontroly plnenia uznesení. Uznesenie číslo 73 obecné zastupiteľstvo schválilo záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad, obe použitie prebytku v sume 13 098,19 na tvorbu rezervného fondu vo výške 100%. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie predložené stanovisko hlavnej kontrolorky k záverečnému účtu. Uznesenie číslo 74. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2017 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školských zariadeniach. VZN je zverejnené na webe obce. Uznesenie číslo 75. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky k 31.12.2018. Uznesenie číslo 76. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti na druhý polorok 2019. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 38, 46, 49 a 50 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz poprosím pani účtovničku, aby nás oboznámila so zmenou rozpočtu číslo 3 z roku 2019. Vážený poslanci, obec predkladá v tomto roku tretiu zmenu rozpočtu. Ide o kapitálové výdavky, o navýšenie na vybudovanie multifunkčného ihriska v sume 1153 eur a o finančné prostriedky vo výške 16 374,72 eur a ide vlastne o financovanie, o vybudovanie odvodenia areálu školy. Obidva tieto kapitálové výdavky sa budú čerpať z rezervného fondu, nakoľko nemáme v príjmovej časti rozpočtu na nepokrytie. Tento návrh zmeny rozpočtu bol prerokovaný na finančnej komisii. Neviem, či ešte teda má niekto k tomu niečo. Práce. To asi zmeny návrh, lebo to je zmeny, lebo tu je zmena 29
Dobre, za finančnú komisiu my sme mali zasadnutie finančnej komisii 31.7., kde členovia komisie skonštatovali, že schvaľujeme v podstate to, čo už bolo vykonané, že by to malo byť schvaľované asi vopred. Takže pokiaľ by sa dalo, to sme sa aj s pani starostkou rozprávali, že pokiaľ sa niečo takéto ide diať, tak nás len informovať mailom. Sme o tom vedeli a neschvaľovali takto spätne hotové veci. S odvodnením školy finančná komisia súhlasila. No, môžem povedať toľko, že keď sme sedeli na porade poslancov, ja som toto spomenula, takže myslela som, že poslanci o tom vedia. Postavené už vtedy, keď sme mali poradu poslancov. A taká možno naša dohoda je, že pokiaľ budeme mať ďalšiu zmenu rozpočtu, kde budeme schváľovať veci, ktoré už boli vynaložené dopredu, tak tú zmenu neschválime. Tak zaujímavé, ako sa k tomu postaví obec. Schváľovať zmenu rozpočtu treba ešte predtým, než sa peniaze vynaložia. Stačí napísať mail dopredu, aby sme o tom vedeli. Ešte predtým, než sa to postaví, za hodinu máte odpoveď od nás, od všetkých. Minimálne od väčšiny určite. Písomno. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 3 z roku 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Pán Pavol Prevaj v roku 2014 požiadal o prenájom pozemku pred svojim rodinným domom na osade Tomky z dôvodu, že pred domom parkovali v tej dobe vozidlá osôb, ktoré chodili do predajne potravín, parkovali mu tesne pod oknami a vchodom domu. Obec uzatvorila zmluvu o nájme pozemku na dobu 4 rokov v sume 1 euro za rok. Nakoľko musíme prehodnotiť túto platbu? A myslím, že sa s tým aj finančno-rozpočtová komisia zaoberala. Pán Pavol Prevaj s manželkou požiadali o predloženie nájomnej zmluvy. Jedná sa o pozemok pred našim rodinným domom v celkovej výmere 38,42 m štvorcového, ktorý využívame ako predzahradku, čím sme sa ju snažili dať do roviny s okolitými domami a tým zjednotiť a skrášliť čas ulice. Čiže žiadajú o predloženie nájomnej zmluvy. Takisto sme na túto tému rozprávali na finančnej komisii, kde sme, tak ako sme predchádzajúce nájmy riešili pán Trnka, takisto nejaký nájomníci z Hušiek, sumou 70 eur za hektár, čo vychádza v tomto prípade na 4 roky, tak jak to mali. Rovnaká suma. Ešte raz poprosím. Tak, ako to mali pán Trnka a potom tí nájomníci z Hušiek, neviem presne teraz to meno, tak na hektár to vychádza... Bolo 70 eur, ale... Som to prepočítaval, tak pokiaľ to budú mať na 4 roky, tak majú rovnakú sumu, ako mali doteraz. Ty si to prepočítal na 4 roky, čiže... Tak. No, ale 70 eur... To je vedené ako pre DPP, a to je teda, čo sa týka pána Prežaja, No keďže nemáme nejaké pravidlá prenajmov a predaja pozemkov, kde by bolo jasne stanovené, že aký pozemok sa ako prenajíma alebo predáva, tak vychádzame z toho, čo sme doteraz robili, rovnakým metrom. No ale to je ako, že pani Macitová hovorí, že to sa jedná o extra vilán. Áno, Mariša, vy si členom finančnej... Ty si členom finančnej komisie? No však to vyjde menej ako euro. On mal na 4 roky euro a to takisto to vychádza teraz. Ak máte iný návrh, nech sa páči, dajte iný návrh. No jasne. Sama schvaľovať, by sme to nevymalo, keďže sa prenajíme, to
zmluva môže byť na 4 roky, ale cena je na... Teda tá cena stále. Pani, ale my sa o toto bavili. Však sme sa o tom bavili. Teraz si teda čo riešime? Riešime to, my sme sa teraz pobavili, že teda tých 70 eur, že to je prenájom poľnohospodárskej pôdy. Ale ne, táto parcela je špecifikovaná úplne iné. Dobre, takže bar na akvie. Ak dovolíte, tak navrhla by som, predávame, doteraz pozemky sme predávali za euro 50, takže navrhla by som aj prenajať pozemok za euro 50. A tým pádom, keď si to hodíš do kalkulačky, tak to by vyšlo. Vysadenú trávu. Čiže tým pádom, keby sme to dali za 1,5 eura za meter a za rok, tak na rok by ich to vychádzalo 57,63 eura. Odkúpiť. Tam išlo odkúpiť. Lenže dobre, však toto je akože predĺženie toho nájmu, oni si to tam vlastne rozprávali o tom v roku 2014, žiadali o to, aby sa im neparkovalo priamo, lebo tam vtedy boli potraviny a tam sa parkovalo priamo im pod oknami a pred vchodom. Tuto dobre, pán Prebaj sa stará, je to viditeľné. Dobre, keď chcete, akože môžeme odložiť tento bod na ďalšie rokovanie, medzi tým budeme mať pracovnú poradu, kde vyriešime tieto prenájmy a odkúpenia. Súhlasíte s tým? Súhlasíte? Dobre, ďakujem. Pán Lančarič, je to firemný bankár z Prima banky, nám posiela ponuku na poskytnutie univerzálneho úveru pre obec. Celkový limit pre našu obec môže byť viac alebo menej ako 500 tisíc. Univerzálny úver je veľmi flexibilný a administratívne nenáročný. Úver sa poskytuje na dobu 10 rokov. Je použiteľný na akékoľvek investičné aj bežné výdavky obce. Okresné riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru vyhlasuje čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov na lesných pozemkoch a v ich ochrannom pásme v územnom obvode okresu Senica od dňa 3.7. od 12. hodiny do odvolania. V čase zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiarov je každý povinný dodržiavať zásady protipožiarnej bezpečnosti. Podmienky sú zverejnené na webovej stránke.
Je vyhlásená výzva 7.5 v rámci miestnej akčnej skupiny program LEADER. Dovolím si tu osloviť pána farára, či by sme neobnovili kostol zvonku, čiže neurobili fasádu, možno urobili osvetlenie tohoto kostola alebo nejaké spevnené plochy. Není tam veľká suma, je to maximálne 29 000. Ministerstvo hospodárstva vyhlásilo výzvu na poskytnutie dotácie na podporu budovania nabíjacích staníc. Uvedená výzva je určená výhradne pre obce, mesta a vyššie územné celky. Minimálna výška dotácie je 2 500 eur, maximálna 5 000, spoluúčasť obce je 5%. Výzva je vyhlásená v rámci akčného plánu vlády Slovenskej republiky pre oblasť podpory elektromobilov. V prvom kroku je nabíjanie a následne aj samotné obstaranie a nákup elektromobilov, čiže v druhom polroku 2019 bude vyhlásená aj výzva na podporu nákupu elektromobilov a obce budú môcť využiť aj túto možnosť obstarať si do majetku obce aj automobil na elektrický pohon. Ale zmysel tejto výzvy je v tom, že sa celoplošne v rámci Slovenska posilňuje infraštruktúra počtu verejne dostupných nabíjacích staníc pre občanov. To znamená, že je to určené pre všetky obce a mesta, nie je podmienené vlastníctvom elektromobilu a obcov, prípadne tým, aby v obci museli mať občania elektromobily. Práve naopak, tým, že sa vybuduje verejne prístupná stanica na elektromobily, tak sa obec dostane do zoznamu miest, kde sa dá elektromobil nabiť a bude to znamenať pre obec vlastne aj nepriamu propagáciu. Obec bude zaradená do zoznamu miest, kde sa nachádzajú verejné nabíjacie stanice a jej názov sa bude nachádzať vo všetkých plánovačoch ciest, mapách nabíjacích staníc či v navigáciách. Proste toto je len nabíjacia stanica a na vybudovanie to... ...teraz tam iné, ktoré bude platiť. A na čím už to bude? Samotná elektrika. Či to bude náročie obce, nabíjacú stanicu si postavia do nej. No však... Ale už samotnú elektriku. Čo to bude nejaké spotrebiteľ? Prosím? Ja spotrebiteľ, aj to si to napoje auto, tak... Či tam bude aj nejaké, že si to zaplatí? No, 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 že si to dobiješ. Zaplatíš si jeho 50 a dajme tomu, že máš to 8 hodín. Máš to 8 hodín. Ne, zatiaľ to tam není, lebo to som dneska sa mi to dostalo do rúk, takže ja s tým iba oboznamujem, akože v rámci informácií. Je tu výzva na predkladanie žiadosti o poskytnutie príspevku na modernizáciu, rekonštrukciu a budovania športovej infraštruktúry. Zase sa mi to dneska dostalo do rúk, takže iba v krátkosti informujem, čo som stihla. Tá výzva, dátum vyhlásenia výzvy bol 17.7., ale dátum ukončenia predkladania žiadosti je 16.8. Čiže dosť je to krkolomný termín, no ale pozrieme sa na to. Ešte papiera.
Čiže na konci júna sme riešili popadané stromy na ceste tretej triedy na ceste k chatám, vyhodené šteniatka, vypadnutý istič, vyrezanie suchých stromov, ktoré zanášajú odpad a ohrozujú majetok, vrátanie obhliadky na mieste, susedské spory na Tomkoch, v Jure. 29.6. na futbalovom ihrisku prípravka zorganizovala futbalový zápas. 4.7. bola pri kultúrnom dome boli namontované nájazdy pre vozičkarov. 15.7. bola pracovná porada. 18.7. sme dali odviesť odpad, bielu techniku. 19.7. na dolných valoch obyvatelia hlásili dvíhanie vody v potoku Lakšár. Predpokladali sme, že sa jedná na toku o Bobrie hrádze, ale išlo o zastavenie stavidla. Problém sme riešili so štátnym vodohospodárským podnikom. Od 11.7. do 22.7. sme sa zaoberali s regionálnou veterinárnou správou s ťažnosťou na hotel pre psov a útulok pre psov na dolných valoch, vrátane kontroly na mieste. 24.7. zasahovali naši hasiči ráno o 5.00 pri lesnom požiari v Šaštine. V mesiaci júl sme spracovali jurské zvesti a do konca 29. týždňa sme ich rozniesli do domácnosti. 31.7. bola urobená revízia elektriny na multifunkčnom ihrisku. Požiadali sme firmu Kelkom o cenovú ponuku na bezpečnostné zariadenia na obecnom úrade. Takisto sme požiadali firmu Zvač o cenovú ponuku na umiestnenie kamery na multifunkčnom ihrisku. Riešili sme hospitalizáciu, stanovenie diagnózy a ošetrenie nesvojprávnej osoby, ktorej je obec opatrovník. Spracovali sme prevádzkový poriadok na multifunkčné ihrisko. 4.8. sa začala futbalová sezóna a tento deň sme dali do užívania aj multifunkčné ihrisko. Kamenárska firma Petrik z Borského Mikuláša opravila na miestnom cintoríne bezplatne kríž na pomníku veliteľa hasičov Šetafiho. Robili sme verejné obstarávanie na dodávateľa elektriny a plynu pre všetky obecné odberné miesta. V mesiaci jún sme požiadali policajný zbor o zvláštne užívanie cesty k akcii Beh jurským parkom a v júli sme robili prípravy na túto akciu. Zabezpečovali sme hasičov ohľadne organizovania dopravy, zháňali tomboly, zabezpečovali občerstvenie, objednali poháre a medaile a pripravovali trať. Beh sa konal 13.7. za účasti 101 dospelých a 140 detí. A v miestnosti pre kňaza v Dome smútku máme ešte asi prácu na jeden deň. Dali sme vyrobiť tyč na záves a musíme premiestniť aparatúru do skrine, tak sme sa dohodli s pánom farárom, a do tejto skrine navrtať otvory a káble umiestniť do lišti. V mesiaci júl sme začali s kolaudačným konaním na IBV pri ihrisku a s multifunkčným ihriskom. Ponatierali sme všetky priechody prechodcov a upozorním, že na webovej stránke obce je oznam ohľadne pripomienkovania cestovných poriadkov pre spoločnosť Bratislavská integrovaná doprava a tieto pripomienky poprosím do 20. augusta odovzdať písomne, mailom, ústne na obecný úrad. Toľko z informácií a týmto otváram diskusiu. Ja sa chcem spýtať, koľko bolo poslaných tých pripomienok? Ja viem o jednej. Lebo áno, zatiaľ viem o jednej. Dneska som doporučovala ďalšiu, aby poslali mailom, ale tú, čo ja viem, tak pani došla na obecný úrad a akože sme to napísali. Odovzdala som to Martinke, aby to sústreďovala. Konkrétne sa týka o autobusové spoje na Tomky, kde teda aj jazdí autobus aj vo večerných hodinách, ktorý toho času nie je využívaný, pretože zrejme okolo 9.00 tam nikto necestuje. Chceli by skorej posilniť autobusové spoje, aby mohli deti chodiť zo školy. No tak áno. Čiže do 23.8. máme tieto pripomienky hromadne odovzdať. Takže preto hovorím, že do 20., aby tieto pripomienky, kto má nejaké pre Bratislavskú
integrovanú dopravu. Máš nejakú pripomienku k tomu, k tým autobusom? Napíš. Ona to hlasuje priebežne. Však, vieš, ono, keď sa to tak doberie, tak oni zase tých pripomienok nejak moc nezrealizujú. To je večná bitka. Nech sa páči. Ja som chcel popýtať, tam tá prieba banky, bolo to tam aj rok spomenutý? Či bez... Nie, zatiaľ to nebolo to. Proste to došlo mailom, tak som vás s tým oboznámila. Čiže dá sa to na kapitálovej bežnej výdavky v prípade nejakých nutností. O 500 tisíc som, myslím, spomínala, že to bolo. To došlo mailom, čiže prípadne nejaké, keby bolo treba niečo, tak dá sa spýtať, je tam kontaktná osoba, ktorá má toto asi na starosti. Dobre. Podoslám druhú vec, tie autá po obci, čo máme podstavované, v jakom je to stave? Čo sa týka aut, tak niektoré sa nám podarilo vyriešiť, niektoré nie. Čo sa týka toho auta tam na tej našej ulici, volala som pani Dočie, ktorá zrejme má zmenený telefón, lebo tak sme poslali list. Písomne sme ju vyzvali, doteraz sa nám neozvala. A teraz som zachytil na Facebooku, že bola dotaz po nájomných priestoroch pre tých záujemcov, že by sme znovu prehodnotili tam tú poštu, prípadne sme sa bavili, že by tam bolo treba dorobiť sociálne nejaké zariadenie, aby sa tam mohla nejaká privádzka otvoriť, takže by sme sa tomuto povenovali ešte. Peti, akože chcela som navrhnúť, lebo doteraz akože júl bol taký, že ste boli aj niektorí po dovolenkách, niektorí ešte len pôjdeme. A že už teraz možno august bude taký mesiac, kedy ste sa už povracali a že dá sa stretnúť, či nie, Zuzi? No však práve, že chcem si dohodnúť termín, že by sme sa stretli, kedy to vám bude vyhovovať. Vieš čo, Peter, keď budeme mať tú pracovnú poradu, tak akože dáme si tento termín, áno? Dobre, aby teda občania nemuseli čakať. Dobre, ďakujem pekne. Ja mám ešte. Áno, je to tak. Takže, no v pohode, takže ten štvrtý bod, čo sme vypustili, chcem sa k tomu vrátiť. Správa z kontroly poskytovania dotácií. Nebudem riešiť samotnú správu ani nič, to sme vypustili, ale chcem sa opýtať, bude sa táto správa robiť pre všetky organizácie, ktoré pobierajú dotácie? Či sa bude robiť pre všetky organizácie? No, tak... Áno, alebo nie, to bola Namatková? Áno, v správe napísam, no. Na pokyn starostu obce, a ja tiež by som bola rada, keby sa správa spravila komplexne za všetko. Akože keď budeme prerokovávať akúkoľvek správu z kontroly poskytovania dotácií, tak nech to je kompletne pre všetky organizácie. Potom sa môžeme komplexne k tomu vyjadriť, aby sme tady neselektovali. OK, to ide, akože, jak som napísal v maili, berem to jak podnet na pomoc a podporu pri organizáciám, pri schvaľovaní dotácií. Ďalšiu vec, čo sa týka zberného dvora, je otvorený streda a sobota. Streda a sobota. Je možnosť, aby bol otvorený každý deň, alebo viacej, lebo množia sa nám čierne svátky v okolí obce. Jedna čerstvá je smerom na 14 hneď pri ceste. Ďalšia čierna svátka, jazierko za cihelňu, to ani nevyprávam, tá je permanentná. Ďalší svátka je za Peser Milinom doľava. No. A oni dojdú z verného dvoru do obce
Alebo to, alebo to vyveze do lesa. A Poláka, ja som sa pýtala, ale
Či sa to aj samo nespravilo? Že to tam nie je.
oficiálnych, ak to nejde zvonček, že nie môže to úplne bežné. Zvončeky sa opravujú, ale to je to, že... Zvončeky sa opravujú, ale hlásili, hej, že je v dvere, kde sme tam poslali aj ja. Technika. A keď sa... Vieš, že oni treba na poslali jedine, čo si pamätám, minulý týždeň, nedeľu mi hlásili, tečím si kotol, dáš a pár kašľa. To bolo na poslali, čo mi niekto z výrobky niečo hlásil. Mm-hmm. Dobre. Dobre, ja poviem Katke, ak sa motorkárom. Vtedy písal petíciu a... A či ju vôbec zavidujú, alebo... Ja už
Milí poslanci, ak už nemáte nič do diskusie, dovolím si ukončiť naše rokovanie a požiadam vás, aby ste chvíľočku zostali a pridelili by sme byt. Áno? Áno? Áno, evidujeme, pán Palkovič, evidujeme všetko, čo je do územného plánu. Časť poslanci už dostali a od tej doby vlastne sa nazbierali ešte ďalšie žiadosti, ku ktorým budú poslanci sedieť. Preto som si povedala, že by poslanci zase sa mali venovať predajom, prenájmom aj územnému plánu. Na minulom zasadnutí som videla pozitívnu reakciu, aj pán Holubek povedal, že my musíme totiž vyriešiť typ kanalizácie, aký chceme, a ten dať do územného plánu, aby sme mohli ďalej pokračovať. My totiž iba na tomto stojíme a potom môžeme pokračovať v termínoch, čo sa týka územného plánu. Vaša žiadosť tam je, pán Palkovič. Pán Palkovič, ja viem, ten váš pozemok v terajšom územnom pláne nie je, že tam poslanci nemali nejaké výhrady, je to proste v návrhu, ale pokiaľ není ten územný plán schválený, ja neviem, ako vám môžem pomôcť, alebo ako vám môžeme. Proste ten proces územného plánu je minimálne, keď sa niekto neodvolá, alebo také veci, poloročne, keď sa týka zmien a doplnkov. Preto aj poslanci pristúpili k tomu, že redukovali aj tie požiadavky, nezahrnuli ich tam všetky, čo sa týka veľkých požiadaviek. Čo sa týka výstavby rodinných domov, tie sa tam snažili zahrnúť. Ako je možné, že čo je cesta na Kvetníku, tam je to takisto, je to mimo územného plánu, sú tam domy postavené. Tam je ale výhľad roku 2015, alebo neviem, či rok 2025. Čo sa týka Hliníku, áno? No, cesta na Hliník. Áno. Tam to bolo zahrnuté vo výhľade. V tom územnom pláne, ktorý je teraz schválený. Takže mi neviete povedať, že... Pán Palkovič, skutočne akože presne vám to nevieme povedať, ale to som vám povedala, že minimálne je to poloročný proces. Minimálne. Kamarát z inej obce mu povedal, že tam robili územný plán, že trvalo to pol roka, tak my sme s tým išli, že dva roky, že tu už by mal byť poobecný, teraz to zaujímal ten územný plán hotový, tak potom nie je problém. Lebo sa to táha od minulého februára. Ja vás chápem, to je, ale poslanci sa snažia riešiť, my sme tu už mali rôzne sedenia, čo sa týka typu kanalizácie, čovky. Prechádzali sme rôznymi rokovaniami a poslanci proste musia stanoviť typ kanalizácie a napojenie kanalizácie. Toto je proste to najdôležitejšie, čo nás čaká, aby sme v čo najkračom čase doriešili. Je to zahrnuté v územnom pláne, ale vždycky sa tam dáva proste rok 2015, rok 2025. Tam presne neviem, aký tam je rok, ale ono tie záhrady boli zahrnuté do výstavby územného plánu. Problém je iný, pani Vlková, problém je ten, že ono by tam mala byť spracovaná štúdia a na dotiahnutie sieti. Ale tí, čo tam stavajú, tak tí si ťahajú siete cez
proste dvory svojich rodičov, je tam vecné bremeno. Čiže oni, ale tí ostatní, keby sme tam chceli, tak musela by byť spracovaná štúdia, aby tam boli dosiahnuté siete, lebo nedá sa taký dlhý úsek, ktorý má, ja neviem, 200 metrov, minimálne 200-250 metrov, aby si sám každý doťahoval siete. Čiže musí to byť riešené štúdiou. A to je problém. Viete, dohodnúť aj, ale tí, ktorí, viete, akože, čo sa týka výstavby rodinných domov, tak dosť ľudí, je to nešťastné riešenie, nemám to v celku rada, aby si ťahali elektrínu a vodu cez proste od rodičov a takto to robia. V tých prípadoch stavebný úrad akože dá to stavebné povolenie. Však to vám hovorím, že ako vám dáme schválenie na to, aby ste si ťahli inžinierské siete, keď ešte to není schválené v územnom pláne. Pani Vlková, áno, ja to chápem, ale tu ide o obec. Tu v prvom rade by obec mala mať stanovený typ kanalizácie a aby sme potom mohli budovať túto kanalizáciu tým, že urobíme projekt a vieme, kam sa napojiť. Tu ide hlavne o obec. A tú kanalizáciu koľko už riešime teda? Keď to máme nastanovené? Áno, riešime ju dlho, to máte pravdu. Ale prosím vás, takéto invektívy si nechajte. No tak ja si nechávam, ja vám hovorím. Áno, hovoríte, ale nechápete stále podstatu. Dobre, ďakujem. Viete čo, ja si myslím, že v rozpočte máme na kultúrne akcie vyčlenené finančné prostriedky. Ale vy ste konkrétne odpovedali na to, že si požiadate o zmenu rozpočtu konkrétne na túto akciu. Vypočujte si záznamy, pozrite si zápisnice. Táto otázka bola odpovedaná od vás touto odpovedou, že si požiadate. A ja ďakujem. Dobre, ďakujem všetkým za účasť. Dovolím si ukončiť naše rokovanie a poslancov.